počuť výborne, lebo akurát super do nového kola. No. Sem prekonal môj rekord, ktorý som prekonal, ktorý som natáčal video, ale nefungoval mi. Počul sa strašne slabo, keď som dal to video, takže strašne slabo som sa počul. Takže som musel urobiť nové video. No inak by ste ma vôbec počuli, by ste počuli iba hru a nejaké blbosti. To som hovoril, že blablabla. A pýtate sa, prečo hrajem na... A prečo hrajem Evolution na 24? Jednoduchý dôvod, mám PS4. Mám PS4, nemám PS4 na 25. Ďalšie. Super. Musím sa posunúť stoličku. Bude v pohode, nie? No. A PS4 nepoduje PS4 na 25. Takže, no. A to je potom, čo myslím. Ideme okolo. Dúfam, že toto som ešte povedal. Môj kamoš sa volá Sebo.sk. Na YouTube si vyhľadáte Sebo.sk spolu, ale SK musí byť veľké. On tiež dačo podobné urobil a mal z toho virálne video. Asi najviac virálne video, ktoré mal. Keby som vedel strieľať, by som vám to aj ukázal, že som noob strieľný. Takže, paráda. GG, bro. GG's. Keby som na YouTube bola detencejk. No, to zle. Napíšte do komentára, či by som sa mal volať detencejk. Ide by to fajné meno, keď to mám na nejakú zvýšku, ale hej, tak by to mohlo byť, akože detencejk 3. Nie 3, detencejk 2. Ale to je. Dobre, či ideme vidieť okolo. Keď ste hovorili, že zle hrajem, tak hrajem to na volante, ktorého sa učím ešte len. A ten volant má od Vianoc, takže taký 3 mesiace, necelý, hrajem na tom. Takže... A mášte hovorí, že som zlý, čo je pravda. A mášte mi hovorí, že som dobrý, čo... neviem, či som dobrý. Ale môže byť. Čo myslíte? Za 3 mesiace som takým dostal. Mám kariér moc, budu len 90 aj, alebo 100 aj. A keď som hral, tak posledný sektor mi furt vyšiel. Vždy mi vyšiel a som mal najrýchlejší. To je asi 90. O, že by? Áno! Áno! Najlepšie kolo. Ani som nevedel, proste som ich vydával. Dobre. Vidíte, že sa nie som taký zlý. 24 000. A tu sú moje prestávky s tým volantom, som hral tak iné než Roblox, kamošmi,
ale teraz majem 20 Robuxu. Značka. A keby ste sa pýtali, že Blockstrike je lepší jak CS-ko, dvojka, není. Ty no, imagine, trafíš v hlavu v Blockstrike a nezabije ho, a keď dáš v Counter-Strike, ho zabije. Imagine proste. Tu sa šťastie, že za nové prekonané kolo. Som mal strašne v tom minulom kole. No akože, nie v tom teraz, čo mám najrychlejšie, ale v tom, čo som mal druhý sektor. Tretí som mal bol, lebo som tačku netrafil, proste Apex sa mi proste nevydaril, ale som mal najrychlejšie kolo, tak prosím som Apex dal až bez zatačka. Thanks mojim skúsenostiam, skillom a tak ďalej. Keby ste chceli, aby som natáčal aj career mod, ktorý mám dosť hodnoty, preto sa želá, môžete dať do toho videa 5-10 lajkov, ale natáčam to pre vás. Stane a vidím na videu som, že ja som ti dal like a nenatočíš to video. Točím, takže som lenivý. Zhľadnite. Keď nemám zhľadnite, to sa tak cítim, ako keby som nemal peniaze. Mami, voda. Nic sa to nevychádza. Tak a ideme. Zase zabili nejaké školo. Ani neviem, ja sa proste snažil, som komentoval pre vás. Expert komentovaní veľmi viem. Bravo. Pane, viesť si musím. Ty na rovíkach, alebo má prvý sektor veľmi dobrý. Wow. Žerby? Ale to bude také tesné. Som posledný sektor najrychlejší. Žerby? To není možné. Ja som to dokázal. Tesné, 4 tisíciny chýbali, aby som to prekonal. Nevadí. Toto sa bude strávať. 4 tisíciny, to mi nebude veľa nechýbalo. Keď som ako zločil prvý sektor, to by bola bomba. Toto je posledné kolo. To také no. Ja som sa veľa povedať. Poďakujem fanúšikom. A to je tak všetko. Ďakujem, že ste boli toho videa. Veľmi si to vážim. A budeme sa vidieť od ďalšieho videa. Tak, čus.